Pekný oný máš. Koncentračný tábor, aký malý je? Moc malé. Na koncentrák. Podľa názoru. Niekedy ideme expandovať. Expandovať. Minecraft Auschwitz. Dosť malý. No. Pekne vyzerá, ale? Pavučiny, ostnatý drôt. Čo? Pavučiny, ostnatý drôt. Čo tam dáš, prosím sa? No, Čo robíš? no. Čo robíš? Áno, ale ty oni, no. TNT, ale ten už nefunguje to TNT ako TNT, to verzii ešte. Asi nie. Spra obsidian, ty to je obsidian. Pozrať to zlato. Obsidian TNT, ty to je dosť. A ako je celkom fajn, sa to podarilo ten Ešte vyrastol. koncentrát. To jak sa stalo? On tam dal Sapling? To fungujú tak? To som nevedel ani. právne tak to je krajšie. Tie huby, to je... Tu bola už kopa mŕtvych tiel a už vyrastol. Čiže to huby, Takto hej. sa to zatvára. Zatvoril. Aby sa... A kde je gas chamber, zaujímavé? Kde je plynová komora, kámo? Toto je ono. To je ona? Plynová komora? Tu Ok. spinkávajú. Kde mal postel, prosím sa. Takto. To sú také tie postele. Počkaj. Ajajaj. To sú také tie, čo sú nad sebou. My Hej. sme ošetrili, vieš? No. To je dobré, to je dobrý. Minecraft Auschwitz. A tu? Počkaj, tu sa kopú hociaké tieto. To je labory, hej. Pracujú. OK. By sa neflákali, dokým prídu na radu. To je hrozné. Primer. Tak to fungovalo. Nemajú ani normálnu podlahu, tu kryjú. Gravely. Keny. Môžeme Dokonca im grad. tam dať, tiež im tam vyrastie. Iba Prečo? majú také. Aby sa mali krajšie, tak im to tam kvietne. A tak si tu žijú. Si žijú, ale kde sú všetci? Ešte do ľudí. Všetci umreli, hej? Čakáme, kým dojde vláčik. Vláčik. Hrozné. Počkaj, tak urobím, že... Akože... Kolejnice. Kolec? Haha. Dobre vymyslel. Musím toto, jak sa to povie. Úplne screenshot z toho rovno. Musím improvizovať v tejto verzii. Improvizovať. Už čakáme na vláčik.